Teraz daj červenú. Nedám červenú. Tak daj akú chceš. Takúto. Modrú. No už poďme robiť to video najkrát. Toto je modrá. Áno, to je modrá. A potom je ešte modrejšia, tam úplne hore. Táto je úplne najmodrejšia. Nechaj mi to. Nechám ti to, dobre. Prečo mi to Ne. robíš? Dobre, daj si, ktorú chceš. Tak. Čo robíš? Kde si? Čo? Nepustí ma. Čo ma púšťa? Nepustí ma. Najprv povedal, že pustí ma a nepustí ma. Už kedy? Ho, fial. Poďme robiť. Teraz sme u Endermana ešte. Čo, on má rúžovú? Takúto? Rúžová. Toto je Endermanovské, že? Má čiernu. To je, myslíš oči? Áno. A dáš oranžovú ako slniečko, keď vychádza? Dám. Oranžovú. A červenú úplne? Ó, úplne červená. Hehe. Nesviečim. No tak to vypni. Dobre.